Povedal by som, že sme klasická IT firma, pracovné prostredie je tu neformálne a našou najväčšou devízou je dlhodobo dobrý kolektív. S kolegami sa stretávame aj vo svojom voľnom čase, chodíme na pivo, do kina alebo aj zašportovať. Vo firme sa snažíme vytvoriť čo najpríjemnejšie pracovné podmienky, pripravujeme pre ľudí team buildingy, rôzne firemné akcie a večierky. Po pracovnej stránke je pre nás najdôležitejšia tímová spolupráca. Pracujeme na veľkých projektoch, kde je potrebné, aby naraz pracoval aj tým desiatok ľudí a máme rôzne pobočky, ktoré sú rozmiestnené v Trenčíne, Prievidzi, Zvolene, Liptovskom Mikuláši a Žiline a títo ľudia navzájom musia veľmi dobre spolupracovať. Darí sa nám udržať pracovné prostredie, kde každý nový člen sa stane súčasťou tímu a môže sa spoľahnúť na pomoc ostatných kolegov. Pri realizácii projektov preferujeme využitie moderných, ale stabilných technológií. Samozrejme nezabúdame na vzdelávanie a výskum. Zamestnanci pravidelne absolvujú rôzne odborné školenia a tiež si organizujeme vlastné workshopy, na ktorom si kolegovia prezentujú získané skúsenosti, nové postupy, metodiky alebo nejaké technologické novinky, do ktorých sa dozvedeli aj vo svojom voľnom čase. Snažíme sa teda neustále zvyšovať nielen kvalitu našich riešení voči zákazníkov, ale aj kvalitu našich zamestnancov. Každý, kto je ochotný na sebe pracovať a má zmysel pre tímovú spoluprácu. Ideálne, ak je fanúšik komiksových filmov, takých je u nás veľa.